Z nášho mesta sa teraz presunieme do neďalekej obce. Dobrovoľní hasiči z Novej Bošace sa môžu od minulého víkendu tešiť z novej techniky. Minister vnútra Robert Kaliňák im odozdal Tatru. Niekto by mohol namietať, že je už stará, no pravda je taká, že vozidlo je zložené komplet z nových častí a v horách doteraz nemá konkurenciu. Sobota v Novej Bošaci patrila veľké udalosti. Dobrovoľní bojovníci s ohňom totiž po desiatkách rokov dostali nový hasičský automobil. To je strašne stará technika, je to Lias 706, myslím. Tá už má veľa rokov, netrúfam si to odhadnúť. Samozrejme, že sme sa o ňu starali podľa možností. Napriek tomu budeme radi, keď tú techniku teraz obnovíme. Nové vozidlo nepriviezol nik iný ako minister vnútra Robert Kaliňák. Určite sme spokojní, pretože písomne som osobne požadoval nejakú techniku a v podstate nám vyhoveli v plnej miere, pretože takú techniku aj dostaneme. V prípade, že sa niečo stane, tak vlastne každá obec dostane aktuálnu pomoc nie len od svojho dobrovoľnohasičského zboru, ale aj od susedov a od profesionálov. Čiže na jedno miesto príde veľké množstvo hasičov, ktorí dokážu pomôcť občanom naraz a všetkým. Nie je potrebné čakať, takže z môjho pohľadu je to taká tá účinné využitie obrovského potenciálu dobrovoľných hasičov, ktorých na Slovensku je takmer 100 tisíc. Dobrovoľní hasiči z Novej Bošace si vybrali Tatru 148. Niekto by sa mohol sťažovať, že Tatra ako taká je veľmi staré auto, no v tomto prípade je celé vozidlo zložené z nových dielov, ktoré pod karosériou skrýva najmodernejšiu techniku a do našich lesov je neprekonateľné. Je to veľká pomoc určite pre tieto dobrovoľné hasičské zbory aj pre tie obce, pretože hasiči sú naozaj veľmi kvalitní ľudia a táto technika, ktorá sa im dáva, len potom pomôže pri tej ochrane života, zdravia a majetku tých občanov, tých jednotlivých obcí. Po odovzdaní kľúčov nechýbalo posvetenie nového vozidla farárom a samozrejme ani krst, ako inak Bošáckou Slivovicou. Toľko škody. No je to veľká podpora. Každého hasiča túžia vždycky potom, aby boli vybavení novou modernou technikou, takže myslím si, že to privítajú. Ale nielen hasiči, ale predovšetkým občania každej obce, kde takéto auto príde. Chcem poďakovať ministerstvu vnútra za to, že takýmto spôsobom pomáha jednotlivým mestám a obciam, kde sú tie dobrovoľné hasičské zbory práve s výbavou takouto novou technikou. Treba želať to, čo sa zvykne hasičským autom želať, aby zhrdzaveli v garáži. Že by sa nikomu nič zlého nestalo, ale viete, že ten život býva trochu inakší a je dôležité byť pripravený, ale želáme si, aby sme to nemuseli nikdy naostro vyskúšať. Počas 2 rokov ministerstvo vnútra dobrovoľným hasičom odovzdalo viac ako 650 vozidiel, z toho takmer 100 putovala do okresu Nové Mesto nad Váhom. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.